Tak za čo ste vďační? Ja som vďačný za mojich rodičov. Ja som vďačná za mojich učiteľov a čo nás učia. Za moju rodinu, kamarátov a za finančnú situáciu, ktorú mám v živote. Určite som vďačná za moju rodinu, za priateľov, za svoje zdravie a to, že mám stále teda okolo seba tú podporu a tú lásku, pretože tá láska je za mňa hybným motorom v našich životoch. No, hlavne som vďačná za život, pretože už mám 5-krát rakovinu a ešte stále som tu. Takže som vďačná Bohu za to, že ešte stále som tu a že to beriem proste tak s nadhľadom a neberiem to vážne a preto ma tu ten Pán Božko ešte stále drží a potom som vďačná za všetko, čo som v živote prežila.